dobre šuká injekcie, tak rád žijem. Starčekovia erekcie. What the hell is this? Join the case battle on hellcase.com. Buy a case and compete with other players. If your skin is more expensive, take it all to yourself. That was very simple. Hellcase, fill up your inventory with cool loot. Vždy vylieči to, čo treba. Čaute, chat. Dáme to tichšie. Rozmýšľam, že ideme asi hneď Hellcase. Ideme spraviť profit. Bez rečí, za pár dní vylieči. A láska vždy vy... Dneska to musí padnúť. Mikrofon volume up. Slabo ma počuť? Slabo ma počuť? Dobre je? Man of War. Dobre je. Sojka netrol ma. Dneska musí padnúť to vypo. Musí proste. Nie, že nie. A keď padne jedno z tých dvoch vip, čet. Včera tieto dva. Počkaj, kde sú? To už prešlo? Nie tento, iný. Keď padne jeden z týchto, počkaj. Buď toto, fate. Alebo z týchto troch, ak padne jedno, tak ideme na inú bedničku. A kým nám nepadne zase z tej bedničky niečo, tak budeme to furt otvárať, dobre? Kortikera, môžeme spraviť chart. Čo stojí Kortikera? Combinate? 15 euro, wow, super. Viete mi, prosím vás, niekto dá tam, že sú Suicide Boys a nie sú p***či. Strašne dobre sa počúvajú. Vedeli ste, že oni si robia sami tú hudbu? Ste nevedeli však? Dnes 2017 Cabernet vybav mi umbám. Kabernetík, hadam, neplačeme tam vzadu. Medzi plebmi zabanovanými. Počkaj, ty máš vlastne... Cabernet, ty máš vlastne sub a ty ho vôbec nevyužiješ však? Čo teraz by sme s tým mohli spraviť? Možno by sme mohli ísť CS-ko, čo ty na to? Padni mi už to vypo, poď. Povoz. Nepadne to. A tu je tá svinia, Desert Hydra, to chceme. Sojka, ty kedy zapínaš? No, Sojka, kedy zapínaš? Zle je. Korona, chat. Koľko mám nabitú myšku? 91%. To mi ale že úplne stačí. Úplne. Poďme niečo dobré. Nič. Mala by sa ísť previetrať na tie zavreté motokary a hneď by jej bolo dobré? Sojka, no, mala by si sa ísť previetrať. 35, OK. Kombinovali sme. Najhoršie je, že chat, toto je môj posledný likvid. A nový mi príde až v pondelok. Malý žolo. Ako to dnes vidíš Hellcase? No musí niečo padnúť. Začínali sme na 500. Dúfam, že padne hento vypo, čo chcem. Čo vy na ten Electric Hive je drahý? Len ten nepadá moc. Ukáž, divaj sa, pozri sa, on stojí. Kde je? Tu je. 0,2%. A keby mi padlo... Na p***u. Tak to nie je až také drahé. Som si myslel, že to je drahšie. Ojebalo ma to. Ojebalo ma to. O! Ty k***va! Jebe ti! OK, 763. Počkaj, už mi odblokovali vydrav. Idem pozrieť. Nemám odblokované.
OK, necháme to tam. To budem v topke. No jasné, som tu. 763 chat. Šanca na toto vypo je... Počkaj, to je Factory New? Factory New Statrack. Šanca na toto vypo je 0,0026. To je taká šanca, jak keď napustí ženu asi oni. Jak sa to povie? Impotent? Že nemôžu mať deti? To berem a tento dáme do upgradu. A Damášek, ďakujem ti veľmi pekne za 5 gifnutých sabov. Díky, Braško. Toto musí vyjsť. 44% šanca. Nie je šanca, že to nevyjde. Easy. Easy, kurva. Takže začínali sme na 500 a máme 500. A plus 700 za to vypo. Medúza. Aj medúza by mohla padnúť. We'll be right back.